Koniec zápasu. Absolutný cirkus. Absolútne nenormálny zápas. Čo som vravel proste, že to bude absolútny antifutbal, že veľa gólov nepadne. Čakal som výhru tesnú možno 1-0. To sa nestalo, bohužiaľ remíza 0-0. Absolútne katastrofálny futbal od Getafe, ako sme zvyknutí. Každopádne, no, pokazali sme si to s tým Rafiňom tam. Rafiňa nám to trošku pokazil. Tou červenou kartou. Potom aj oni sa vykartovali. Potom nejaké šance boli. Fati minul. Potom tam mohla byť penálta na Araucha, ale Gavi tam hral rukou, ale to Gavi ho bolo zase také smolné, že on ho tam držal, no proste kámo, úplný cirkus, úplný cirkus. Úplný cirkus. Man of the match je David Soria, brankár, Getafe. No nič no, minulú sezónu remíza 0-0 proti Vajakanu doma a teraz ďalšiu sezónu prvý zápas tiež 0-0 remíza proti Getafe vonku. Takže tak. Fak, ale kámo, ten koniec bol akože iný hrot. Iný hrot bol ten koniec. Iný hrot. Čo si o tom myslíte, boys? Branka podržal, treba uznať. Jo, ako nejaké šance tam boli. Nehrali sme rozhodne náš najlepší zápas. Lebo proste my sme sa tam vykartovali, Rafinha sa vykartoval. Takže to nás dosť potopilo. Ale potom sa vykartovali aj oni. No, ale čo narobíš? Nemyslím si, že to bola ruka a nie som Barca fan. Ako vravím, no proste, tako, bola to ruka, ale Gavi podľa mňa nemal moc čo spraviť proste v tej situácii, chápeš? Jeho tam držal hráč a proste on nemal tú ruku jak dať takto, lebo tam ho držal hráč doslova pod tou rukou proste, bol už hráč, ako, no chápeš? Čiže neviem, bola to hrozne zaujímavá situácia. Veľmi zaujímavá situácia, lebo bola to ruka, ale proste, čo mal spraviť s rukami Gavi v tej chvíli, vieš? Čo mal spraviť s tou rukou? To je to, čo by ma zaujímalo. To by som sa fakt opýtal rozhodcu, že čo mal spraviť v tej chvíli Gavi s rukou, lebo proste mal tam na sebe hráča nalapeného, ktorý ho tam držal. Ešte ho aj tam dotlačil tak trošku. Neviem. Veľmi zaujímavá situácia. Ako nehovorím, nestežujem sa nejako, že čisto za to môže VAR a tak ďalej, ale len proste hovorím, že ako... Neviem ani, jak by som to ja vyriešil nejako objektívne, hej. Že fakt ako bola to veľmi, veľmi, veľmi zaujímavá situácia. Halus. Proste cirkus. Takže tak, schválne, pozrieme sa na match ratingy. Jak to ohodnotili napríklad SofaScore. Podľa SofaScoreu man of the match bol Kunde. A súhlasím s tým, že ako Kunde mal fakt super zápas. Balde bol tiež super, toho by som vyzdvihol z barcelonskej strany. Balde tam zachránil ku koncu šance, keď už sme ako keby išli trošku vabank. Trošku sme šli vabank a on to tam potom veľakrát zachránil. Takže chápem, no Kunde fakt ako dneska náš najlepší stoper, rozhodne. Kunde rozhodne náš najlepší stoper. A podľa Ledgy je man of the match David Soria, tiež nedivím sa. Schválne, jak to bolo štatisticky? Jo, mali sme viac očakávaných gólov, samozrejme, jasné. Ale hovorím, ako nebola to nejaká mega dominancia z našej strany, rozhodne Barca neodohrala nejaký že super zápas, to sa aj dalo čakať proste, že Getafe to bude kaziť, že to bude antifutbal, že to nebude pekný futbal, že nepadne veľa gólov. Škoda fakt, ako najkrajšia šanca podľa mňa bola možno to, jak Jamal prihral na Fatiho a Fati to prepálil z voleja tesne nad, to bol krásny gólik. Ale tak čo narobíme, no? Bohužiaľ, jeden bodík z prvého zápasu, tak ako minulý rok, proti Vajakanu tiež 0-0 výsledok. Takže bohužiaľ. Štvrtá sezóna po sebe, nevieme vyhrať zápas. Getafe. Proste hovorím, Getafe to je fakt asi najhorší super, čo môžeš mať proti sebe, akože v rámci toho, aký futbal hrajú. To je fakt extrémny antifutbal. Tri červené karty v jednom zápase, proste no, čo ti poviem. Leva celkom ghost, ako nemám proti nemu nič, ale celkom ghostoval tento zápas. Jo, ale tak tam ide o to proste, že Leva jednoducho si nevytvorí nič moc sám. On potrebuje ten servis od tých krídelníkov. A dneska fakt najaktívnejší hráč na krídle bol Rafinha. Potom sa vykartoval, akurát keď už mal nejaké tie šance a tak ďalej. A potom tam vlastne neskôr až prišiel Abde, ktorý sa tiež snažil niečo urobiť, ale nič takému tam extra nevyšlo. A Jamal bol celkom slubný. Ten tam mohol asistovať na krásny gol Fatimu, ale Fati to tesne prestrelil, čiže škoda no. Škoda, že napriek tomu, že potom sa aj to Getafe toto vykartovalo, tak sme to už nedokázali rozhodnúť. Bohužiaľ. Fakt, ku koncu tá penálta, čo mohla byť a tak ako to bolo. To bol riadny cirkus, to bola halus. Veľmi zaujímavá situácia.
Čiže tak, tak sa na to dopadne ako minulý rok, tak bodaj by, no. Začalo to jak minulý rok, tak snáď by to tak aj dopadlo. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Mám in výkon forma. Jo, ja mal super, mal predsezónu aj teraz tých pár minút, čo hral, tak ako snažil sa, vytvoril tam pár vecí. Pravím pre Fatiho, fakt tam mal super šancu. Ale tak čo narobíš, gól nepadol. Gól nepadol.